Pri prípravách povstania nevenovalo Golianovo vojenské ústredie východoslovenskej armáde dostatočnú pozornosť. S jej veliteľom Malárom sa vôbec nerokovalo, do veci zasvetený plukovník Talský vyvíjal len minimálnu aktivitu a tak najaktívnejším vo veci bol len veliteľ 1. pešej divízie plukovník Markus. Tieto skutočnosti, ako je absencia konkrétnych pokynov a rozkazov, ako majú jednotky v prípade vypuknutia povstania postupovať, sa neblaho podpísali pod osud poľnej armády. V tom čase už Nemci Slovákom nedôverovali a príhovor veliteľa poľnej armády Malára k vojenským jednotkám z 30. augusta ich v tom utvrdil. V prvých dňoch okupácie preto na východnom Slovensku spustili operáciu s berzemiakou s prémiou. Šlo o pacifikáciu východoslovenskej armády. Bojová skupina Matias prenikla od Dukly a smerovala na Bardejov. Bojová skupina Rintelen vyrazila od Košíc na Prešov s úmyslom zaistiť hlavné veliteľstvo východoslovenskej armády. Na východe z územia anektoval Maďarskom prenikli na Slovensku jednotky tylového priestoru KUR 531. Okrem tisícov vojakov slovenskej poľnej armády sa do rúk Nemcov dostala aj obrnená technika a iný vojenský materiál. 31. august sa stal oficiálnym dňom zániku východoslovenskej armády. Ten istý deň odletel k 1. ukrajinskému frontu zástupca veliteľa poľnej armády plukovník Talský aj s veľkou časťou lietadiel jednotky vzdušných zbraní. Skupina sa vyhla zajatiu, no už niekoľko hodín po ich odlete padol v Nižnej Šebastovej do rúk okupantom veliteľ poľnej armády generál Malár. No nie všetky jednotky poľnej armády padli do nemeckého zajatia. Odvalením veliteľa 1. divízie plukovníka Markusa sa v pohorí Čergov sústredil početný oddiel približne 7500 vojakov. Nemeckému tlaku odoloval niekoľko dní, no postupne bol zatlačený až ku vrcholu Minčol, kde 8. septembra odpor jednotky skončil. Časť vojakov Nemci zajali a časť sa rozišla domov. Samotný plukovník Markus spoločne so skupinou vojakov prešiel na povstalecké územie, kde sa 12. septembra hlásil u Goliana na veliteľstve 1. československej armády. Aj časť dôstojníkov 2. pešej divízie a časti rôd a batérií utekli do hôr a vytvorili partizánsku brigádu Kriváň. Ďalších asi 2000 vojakov sa pridalo ku partizánskej skupine Šukajev, ktorý sa však oddelil 850 vojakov a ako prápor Dávid sa prebojovalo na povstalecké územie. V noci z 31. augusta na 1. septembra sa k partizánskému zväzku Čapájev v Slánskych vrchoch pridala časť poľnej jednotky pluku útočnej vozby, pozostávajúca z 13 tankov, 2 stíhačov Marder 3 a viac ako 300 vojakov. Hneď 1. septembra urobila skupina pod tlakom partizánov 2 unáhlené výpady na Obišovce a na Prešov. Útok sa skončil fiaskom a skupina stratila celkovo 7 tankov a 1 Mardera. Pri odrazení útokov v oboch prípadoch zohral dôležitú úlohu nemecký Panzerzug 62 v pôsobnosti skupiny Rintelen. V nasledujúcich dňoch sa tanková skupina ako súčasť partizánskeho oddielu Bohdan Chmelnický sústredila na prepadávanie nemeckých kolón pohybujúcich sa na trase Prešov-Vranov nad Topľou a odrážanie nemeckých útokov na dedinu Hermanovce. K záverečnému boju došlo 7. septembra, keď Nemci pristúpili ku konečnej likvidácii nebezpečného zoskupenia vo svojom tyle a na Slánske vrchy udreli z 3 smerov. Počas tejto akcie boli vypálené dediny Zlatá Baňa, Hermanovce a Petrovce. Na povstalecké územie napokon prešlo približne 2000 bývalých vojakov východoslovenskej armády a medzi nimi aj 2 stotníci útočnej vozby František Adam a Martin Ďuriš Rubanský, budúci velitelia pancerových vlakov Štefánik a Hurban.